Podľa minuloročných zistení Slovenskej obchodnej inšpekcie ju čaká pri každom druhom nákupe predraženie i tovar s akostnými chybami. Pri potravinách bude kvalita znížená z rôznych príčin v tretine jej nákupu. Skutočne dobre investované peniaze. Hriať ju ale môže vedomie, že už od decembra minulého roka máme aj my zákon na ochranu spotrebiteľa. Pravda, neexistujú k nemu vykonávacie pravidlá. Okrem toho je, stručne povedané, deravý. Kto by si dnes trúfol odhadnúť, koľko sa do nás ešte zmestí potravín pokojne predávaných po záručnej lehote, falšovaného domácky vyrobeného rumu, zázračných herbalajfov, koľko kamionov s tureckou bazárovou módou skončí na pultoch butikov. A aké vysoké sú asi devízové rezervy v pomyselnej pokladnici čierneho trhu, napríklad v porovnaní so štátnou. V minulom roku pracovníci Slovenskej obchodnej inšpekcie udelili pokuty vo výške 27 miliónov korún. Symptomatické ale je, že nemajú na nákup testovaných výrobkov peniaze a sponzoruje ich redakcia časopisu. Človek je vraj dovtedy čestný, kým ho nechytia. Informovali nás organizátori tejto razie na burzách a trhoviskách. Predstavte si, na území Slovenskej republiky sa jej zúčastnilo takmer 1200 policajtov, v niektorých okresoch i pracovníci Slovenskej obchodnej inšpekcie, živnostenských referátov, daňových a colných úradov. Naozaj by to potešilo, keby však výsledkom neboli len malé ryby. Otázka, kto sú distribútori, aké sú cesty tovaru, kde sú krstní otcovia týchto kšeftov, zostáva však nezodpovedaná. A rovnako chýba i odpoveď na otázku, kto všetko prosperuje z čiernych obchodov a prečo je u nás raj pre pašerákov. A teraz zopár údajov priamo zo života. Podľa odhadu poslanca bývalého federálneho zhromaždenia Bohumila Tichého okradla cigaretová mafia v roku 1991 štát o 15 miliard korún. Ďalší rok sa škody odhadli na neuveriteľných 52 miliard korún. Neoficiálne pramene uvádzajú i ďalší údaj. 3000 dolárov si vyinkasuje colník, ktorý pomôže kamiónu s cigaretami dostať sa cez hranicu nepozorovane. Každý dostane svoj podiel, len štátna pokladnica nie. Ťažko sa môže bežný spotrebiteľ spoliehať na akýsi ochranný systém, ak kontrolu vykonáva 5 inštitúcií zo 4 rezortov a ich komunikácia viazne. Ťažko sa môže orientovať, ak samotné policajné a živnostenské úrady priznávajú vysoké percento majiteľov živnostenských oprávnení, ktorí majú opakované záznamy v trestnom registri. Napriek tomu podnikať a obchodovať môžu naďalej. V prípadu odobratia živnostenského oprávnenia za opakované podvody sme sa nedopátrali. Sme v nákupnom stredisku Saratol. Pýtame sa kupujúcich, ako im chutí nakupovať. Je to úžasné. Prečo ste si vybrali práve mňa? Je to báječný pocit sucha, čistoty a istoty. Báječné. Nič tu nemám a zážitok mám povedať. Vždy som túžila mať peňaženku tak krásne prázdnu.